Ahojte, tak toto je taká malá, možno že aj zbierateľská zaujímavosť. Hennel model 1. Tá pištola je pištolou mnohých názvov, pretože asi 5 ľudí ju chytilo do ruky a každý z nich ju nazval nejako ináč. A to poznám, je to. A potom nasledoval nejaký iný názov, niekto to volal Schmeisser, lebo je to v podstate na základe Schmeisserovho patentu vyrobená zbraň, niekto Hennel, niekto Schul a tak ďalej. Jedná sa každopádne o maličkú vreckovú pištolu, určenú pôvodne do vrecka Vesty. Mala by byť vyrobená niekde okolo roku 1921. Je to maličký, primitívny, jednoduchý striker fire. Naozaj šikovná malá vrecková pištol. Na rozdiel od ČZT-45, ktoré sú v rovnakom kalibri a majú rovnaké určenie, ktoré nemajú žiadne poistky ani záchyt záveru, maličký Schmeisser má aj jedno, aj druhé. Do zásobníka sa mi podarilo narvať 7 rán, neviem aká je oficiálna kapacita. Poistka veľmi jednoduchá a keď máte zbraň zaistenú, môžete dokonca zaistiť záver v otvorenej polohe takýmto jednoduchým spôsobom. Je to užitočné pri rozborke. Čiže asi tak nejak funguje poistka a záchyt záveru. Zbraň si samozrejme môžeme odistiť. Záchyt zásobníku je mimochodom v tejto spodnej časti, ak ste si to nestihli všimnúť, ale funguje veľmi spoľahlivo. Mne sa podarilo tú pištoľ zohnať vo veľmi rozumnom stave. Mimochodom, ak by vás zaujímalo, čo to strieľa, tak 6.35 alebo 25 auto vyzerá nejako takto. A mne sa podarilo zohnať aj náboje od Hornadyho. Mimochodom, prehnal som cez toho Schmeissera zásobník týchto kúskov od Hornadyho. A obával som sa, že čo to bude robiť, lebo tá strela má iný tvar, na aký bola tá pištoľ asi dizajnovaná alebo konštruovaná. Predpokladám, že vtedy ešte strely s dutou špičkou moc nefičali. A napriek tomu bez jedinej závady. No a vystrieľal som selierov celú škatulku v tej pištole na striedačku ja s priateľkou bez jedinej závady. A už som dostal normálne s otvorenými očami, že fúha, že ako je to možné, že tá pištoľ je naozaj taká spoľahlivá. Čakal som teda rozhodne väčšie problémy. Čo je ešte väčšie prekvapko, alebo čo bolo ešte väčšie prekvapko pre mňa je rozborka. Tá pištoľ sa rozoberá maximálne jednoducho a v podstate na súčiastky ju dokážete rozobrať aj bez pomoci nejakého ďalšieho náradia. Čo som bol ja osobne celkom slušne prekvapený. Predpokladám, že teraz sa mi to rozobrať moc zdariť nebude, ale skúsiť to každopádne môžeme. Na spodku zásobníku také vibrácie, pomocou ktorého sa zachytí vodiaca tyčka vratnej pružiny. No, takto sa vyberie hlaveň. V takomto jednom kuse. No a po spustení tej vratnej pružiny, po uvoľnení záchytu, zlezie v podstate dopredu celý záver. Toto je v podstate úderník so zápalníkom, toto je samozrejme vodiaca tyčka vratnej pružiny a vratná pružina. Čiže v podstate takto to vyzerá celé rozobraté. Ten záver je extrémne jednoduchý znútra. Dá sa veľmi pekne vyčistiť, ku všetkému sa človek dostane. No a pištoľka je fakt v zachovalom stave. Je tam kopa vazelíny zatvrdnutej, tá pištoľ pravdepodobne niekde ležala dlho, ktorú budú musieť chudáci chlapci v Luxury Guns odstraňovať. Ja ale verím, že si s tým veľmi slušne poradia. Zbraň totiž to ide na renováciu, asi tak by som to najpriliehavejšie nazval, do Bratislavy, do Luxury Guns. Uvidíme, čo z nej chlapci vytvoria, ako sa popasujú s tou renováciou. Ja sa na to každopádne veľmi teším. Ja som normálne zvažoval, že by som tu pištoľ začal nosiť, keď som videl, aká je v akom je stave, aká je pekná, zachovala, ako sa to správa pri streľbe. Pretože tá 6.35, ja si nemyslím, pardon, toto sa bude asi takto skladať naspäť, nemyslím si, že by bola nejako príliš slabá na obranu alebo niečo podobné. Je to maličká, ľahká zbraň. Radšej mať pri sebe niečo takéto ako vôbec nič. Lebo teraz sa mi stalo na vlastnej svadbe, že som zostal neozbrojený, hoci som veľmi chcel, mal som aj vymyslený systém v podstate, kde si dám malého Glocka. Tým, že som dostal po operácii, tak som mal veľmi limitované možnosti, kde umiestniť púzdro so zbraňou, tak aby mi to netlačilo na diery v bruchu. A nakoniec som skončil s tým, že som mal iba nôž. Hej, čiže
Takto nejak vyzerá rozborka zborka bez jediného nástroja, malého drobca. Naozaj pre mňa obrovské prekvapenie, tak by šlo takisto, nebola drahá cenovka, bola pod 100 eur. Čiže možno nejaká malá inšpirácia a počkáme si, čo z nej spravia chalani v Luxury Guns, takisto budem vás updateovať na Facebooku. Ďakujem krásne, ahojte.